4 znaky toho, že ťa tvoj pes berie ako jeho mamu. Prvý, ak ťa tvoj pes sleduje úplne všade, z kuchyne do obývačky, z obývačky do kúpeľne, nie je to len náhoda. Je to jeho spôsob, ako ti dáva najavo, že je na teba silno naviazaný. Psi, ktoré nás berú ako svoju mamu, chcú byť jednoducho stále pri nás. Presne ako malé dieťa, ktoré nechce pustiť mamu z dohľadu. Keď ti prinesie svoju obľúbenú hračku, nemusí ísť len o pozvanie na hru. Často je to znak dôvery. Ukazuje ti tým niečo, čo má najradšej. Ako keby ti chcel povedať: pozri, toto je pre mňa dôležité a chcem sa o to s tebou podeliť. Veľa napovie aj očný kontakt. Psi sa mu zvyčajne vyhýbajú, no ak sa ti tvoj pes pozerá do očí pokojne a s láskou, je to silný prejav náklonnosti. A keď k tomu pridá aj olizovanie, je to jeho spôsob, ako ti ukazuje, že ti dôveruje a má ťa rád. Potom je tu spánok. Keď si ľahne vedľa teba, alebo aspoň niekam blízko, znamená to, že sa pri tebe cíti bezpečne. Spánok je pre psa chvíľa, kedy je najzraniteľnejší. A ak si na tento moment vyberie práve teba, je to jeden z najväčších prejavov dôvery.